Jo, zdravím všechny moje fanoušky, já jsem Timkole 588 a vítám vás v novom videu. Som říkal, že ale dneska jsem si to rozhodol natáčať, pretože je nový turnaj, v ktorom sa hrá o Klonspell. Poskladal som si svoj vlastný deck, je strašne výborný, vždy si dávam 6 vinov, tak sa dneska pustíme teda tiež do toho. A uvidíme, že koľko dáme tých vinov, možno, ak to nestihneme všetko dneska vyhrať, si to rozdelíme na 2 epizódy. Ale hlavne teraz musíte držať palce. Takže bez takých prostých rečí by som bol rád, keďže sa nám to načíta a môžeme začať hrať. No, ale by to mohlo byť. Ja to držíme 100%. Tieto četky máte semka dole. To si pripravujem na chisel penning. Takže sa nemusíte bať. A tu už je ten klon černý, takže za viny. Tu máte jeden klon. No tu je to šport, len jeden klon. Nevadí. A teraz sa už pustíme bez ďalších sprostých rečí do súboja. Takže ak by ste si chceli poskladať môj deck, tak sa kúkajte, čo sa s ňou skladá, lebo je strašne užitočný. Je dobrý na obranu. A neviem čo keď ďalej, no ako sme tu. Takže tu je ten deck. Takže mohli by sme začať. Najprv my. No tam už dal. Ja to musím nejako takto brániť. Dobre som to tam zapol. Dáme ešte banditku. A logneme to. A tomu hodí z karmu. Dobre, hodil tam Barbarom, to som dobre ubránili, výborne. A toto je, na toto je ten deck dobrý, strašne dobre to uberá. Vidíte, taverka hneď do začiatku dole. Banditka ešte silný úder do taverky, no. Ešte poď, výborná, ale kto 4 krát si uderil, no tak to je nádhera. Výborne, že som aj Klonspell, ale musel použiť tento deck strašne dobrý. Aj keď tam nemám nič skoro na vzduch, tak je to strašne dobré. Takže, ale no, sa nechal dať. Aspoň sa tom Lumberjackom budeme kryť. Ale nie, nevadí. Klon. Dobre, poď na taverku. Tam budú 2 bomby, kamo, tak toto prehral chlapec. Ľahké víťazstvo, dámy a pani, vidíte, aký rýchly? To bol, až ani taverku mi nezničil žiadnu. To je výborné. Tento turné stojí síce 10, ale úplne ľahký win za 2 minúty a 30, no tak... Ja. Ok, takže ideme do druhého battlu. Toto bolo úplne ľahké. Ten log som tam úplne na najlepšie hodil. Ok, takže začneme tam. Som Life Zarda. To začnem Elektrom. Ok. Spravím Lumberjacka, aby Graveyard na taverku mal. A ideme. Teraz zase začneme my. Som dal tiež Lumberjacka. Dobre, ten môj Lumberjack ide na taverku. Teraz sa nemám nič na ten vzduch, tak musíme tam niečo proste dať, tak ja tam dám najvičku, aby tam nejako lognúť log. No to sme nejako nedoriešili. No tak máme taverku dole, no nevadí. Musím to zapnúť, ok. Tak čo prehrávam, to nevadí, veď je to dobre rozhľadaté, ja som tam dal veľký damage. Tam dáme my banditku. Som dal princesku, neviem na čo. Toto má taverku dole, chlapec. To si úplne nedoriešil. Banditka, prečo ideš po Icehardovi? No rozbehni sa, bum. Ešte raz sa rozbehni na taverku. Pekná nadvička, toto bolo, no nie nadvička, ale pekná banditka. Ok, takže už by sme mali začať hrať. Je to 1-1, tak poďme na malú alebo na hlavnú. Tu malú asi. Giant Skeleton. Hľadíme tam Graveyard. No tak to nehoď. Dobre. Ten Giant Skeleton tam buchne, v pohode. Dobre. Ok, v pohode. Dobre obranené. Lumberjack, znič tam toho Elektra. Dobre obral. Hodíme tam lok. Ja trafím rovno aj tú princesku aj ubejúnu Elektrovi. Nevadí. Ako mi ubral na ťa, len to som si mal všimať toho minera, že? Dobre, budem to kryť Giant Skeletonom. Najbližšia obrana. Šup. Dobre. Teraz začneme aj my hrať poriadne. Bum, buchni. Pekná bomba. No,
tak nie moc dobrá, ale lekto. Banditka. Neudresíš, lok. Nadvič. Nie. No, dobre, Lumberjacko. Graveyard. Poď, banditka. Ten skeleton to musí kryť. To je ten skeleton, nech sa tam bomba rýchlo buchne. Dobre. Bum. Dobre. Už, dobre. Lumberjack, kryjeme to. Lock. Som naklonovať, hajzlíček. Poď. Kamu? Dobrá banditka. Tak, toto bolo dobré. Výborná banditka. To, neviem prečo nebránila, ale výborná. Výborne, druhý win. A to znamená čo? Že tu máme klon spell. No klon, nie klon spell, ale klon spell, no. Ďakujem do ďalšieho batlíku. Výborne. Takže môžem pohľadať ten vzduch braniť hen tak v pohode. A tam iným ho dosť bude snať ešte braniť. A tam sa dať takýto menší push, banditka a graveyard. Dobre, to tam bude veľa obratého. To by mohla byť aj taverka dole, ale asi nebude. Extrémne veľa obratého. Dobre, musím to lognúť, aby tá banditka... OK. Neviem, či je to zle alebo dobré, ale Lumberjackom to potom budeme kryť. Ale no tak o tom má. Dobre. Výborne. Nádhera. Na jednej taverke mi bol malo, že na dvoch som dal nejaký damage. Tu banditku s tým graveyardom neviem, som úplne zle bránil. Teraz sme mohli na druhú stranu, lebo tohle dáme na jeden lock. To som skôr taký push, že Nervička a Larry, je to že to musíte poznať. Šup, a je to. Zase ako to bude tento chlapec brániť, no golem, on vás bude mať Nervič. Ale asi nebude čakať toto, keď spravíme. Nie, to mi mohlo výjsť. Ten Nervička chod na taverku, výborne. Nervička sa vykakala na... Pekne, no nádhera. Jo, tí dvaja beti, nádherne. To tam dávajú, nádhera. Takto sa má hrať royálko, chlapec. Takto nejako ty. Ako rýchlo. No tak teraz tam skúsime ísť na druhú stranu Lumberjackom. Graveyard. My tam logneme. Dobre, Lumberjack, výborne. 2-0. Poď, tá hlavná záverka dole. Tak nebude, ale mohla byť. Elektro a banditka. Výborne, elektro. Poď, prosím ťa, znič to. Nádhera, elektro. Minimum HP, ale táverka dole. 3 viny za pár minút. Nádhera. Ľahké. No, výborná. Čo zatiaľ máme v šťastke? Samé komunky, no, nevadí. Ideme dať 3 výhry, 0 prehier, dámy a páni. Tento deck je kvalitne výborný. Začneme ako minulé kolo, sa tam môžem dať. Dobre, je banditka a graveyard. No, na druhú stranu ďalej skeleton. Dobre, táverka dole, chlapec. Ten Larry sa dostane k taverke, nevadí. Ale vidíte, aký damage? Keď sa tak porovnáte s jeho útokom. Maličký úplne. No tak kam ideš, chlapček? Toto ne. Si pekne, toto si nemal. Beti, prosím, zničte hen tú sprostú hordu, či čo to tam má. Banditka, ideš. Reč mi to tam, bum, nádhera. Pekné banditka, ty tam ubereš toho extrémne veľa vždy.
potom tam zapneme elektron. Ale nie. Dobre, útočí dvoma rukami do toho Lumberjacka. Nevadí. Výborná. Takže porovnáte si, aký je môj damage z jeho. No, tak to je nádhera, tento môj. Takže asi po tomto batlíku sa musíme rozlúčiť. Ale bude aj z tohoto určite druhá epizódka. Takže ešte nebudem predbiehať, musíme najprv toto dohrať. Spravíme toto. Dobre. Lumberjack už tam kryl. OK. Čo? Je to tá bomba, OK. Hoj, zlýho grinder, kamoško. Bum. Neudrel si, chlapec. To za dlho nevidel ten graveyard, to je vanitka, udri si na taverku. Kloneme to? Klon. Nie, to bol náhodou, nevadí. Ok. Ja som netrafil toho dementa Lumberjacka. Toto bude zlé trošičku. OK. No to musím zapnúť. No toto je zle. Toto je chlapci a dievčatá zle. No tak je to zle, nevadí. A v pohode. My to vyhrávame. Ajajaj. Banditka. Log. To môžete lognúť. Poďme, pekne. Klon spel ešte. Bum. To kebyže ho rozbijem ešte na 3, to by bolo totálne. Toto by bolo totálne potupné. Možno, že to dáme na 3. Bám na 3. Chlapec. Na 3. OK. Ja sa s vami pre dneska ešte video lúčim. Ak sa mi video páčilo, ja som si like, poprípade odber. Nezabudnite poskladať môj deck. Napíšte do popisku, aký je tento deck, v čom je výhodný. A ja ďakujem za vašu pozornosť. Ešte super klon. Takže uvidíme sa pri druhom dieliku, takže